hvězdník otočil třeba. To tam radši neukazuje. Vypadá to zatím jak takhle. Tady je před, teda po. A tady je před. Takhle vypadala. Takhle vypadá teď jak nová. Samozrejme nebude to vyzerať takto, bude to nalakované, bude to namalované. Spravíme všetko počas videa a budeme to natáčať. Deň 2. Toto video je, že jak z takejto skurvenej palety, poď z takýchto palet v podstate, že spravíme úplne, že tip-top. Deň 3. Už začíname malovať, takže budeme ukazovať celý proces a no, v podstate vám už ukazujeme, ale už sa to blíži k tej kreatívnejšej časti, takže let's go. Takže teraz sme vymysleli takú vec, že nebudeme to odbíjať, ale vlastne vyrežeme akoby tieto laty, že celé dokopy a bude to asi na operky. Takže uvidíme, aký to bude. Takže opieratka sú vybrúsené, odrezané, vybrúsené, akorát malujeme.
namalováno, jak namalováno. Úložný priestor. Že deň numer 1. Dneska už reel dokončujeme. Tuto ešte pán sa rozhodol k tomu robiť stolík. Takže ľudia, ja už začínam pomaličky lakovať s ľudným lakom. Tak toto vyzerá za táto. Povedz mi, čo ty robíš ešte? K tomu. Takže toto Je vono. Vono. Je to ono? Ono. Je to ono, vyrobená paleta ručne, namalovaný, zbrousený. Nalakovaný, nabarvený. Ručne všechno. Švanda, sranný kopec, vole, pičo. Ja nemám slova. 10 dní, 11, 12. Matrix. Čel prostě z dřeva. Úložný priestor. To vám ale všetko ukážeme ešte. Čo idem toukať?